Človek až priveľmi dominuje našej planéte. V snahe čo najlepšie využiť prírodu vo svoj prospech ju mení na nepoznanie. Aby vyťažil zo zeme čo najviac energie a živín, intenzifikuje a chemizuje poľnohospodárstvo. Doplácajú na to všetky živé organizmy, motýle nevynímajúc. Tieto krehké stvorenia sa nedokážu ubrániť tempu, akým meníme ráz krajiny. Hoci sa zo pár druhov dokázalo činnosti človeka prispôsobiť, väčšina postupne z nášho okolia mizne. Preto ak nezačneme účinne chrániť ich prirodzený biotop, spolu s hmyzom z krajiny zmiznú aj hmyzom opelivé rastliny, obojživelníky, vtáky, cicavce a nakoniec aj človek.